V tomto videu sa budeme zaoberať témou determinantu matice 4x4. Ukážem vám metódu rozvoja determinantu podľa prvého riadku a táto metóda vám úplne stačí k tomu, aby ste vypočítali akýkoľvek determinant matice 4x4. Nebudem tu písať vzorce, ktoré sú zdĺhavé, ukážem vám ten vzorec následne pri tomto príklade a musíte si ho zapamätať bohužiaľ, ale odvodíme si ho tak, aby ste ho chápali. Poďme na to. Máme teda nejakú maticu 4x4 a poďme to vypočítať. Vzorec, ktorým budeme počítať všetky determinanty pri matici 4x4 začína vždycky následovne, takže determinant matice A sa rovná. Vždy to bude minus 1, takže vždy, úplne vždy, minus 1. A ideme na to, ako to funguje tá metóda. Táto metóda sa zakladá na prvom riadku, čiže preškrtneme si prvý riadok a preškrtneme najskôr prvý stĺpec. Teraz tá minus jednotka bude vždycky na súčet riadku, čiže riadok 1, stĺpec 1, takže 1 plus 1 krát ten prvok, ktorý je na tom preškrtnutom mieste, čiže v tomto prípade je to táto jednotka, krát 1 a krát determinant tej trojkovej matice, ktorá nám tu vznikla. Takže poďme si vypočítať determinant tejto matice. Z predchádzajúceho videa vieme, že musíme opísať prvý a druhý riadok, takže 1, 1, 1, 6, 5, 4 a nebudem to zdržovať, pôjdeme rýchlejšie, takže iba vypočítam rovno ten determinant, ako to funguje. Takže 1 krát 5 krát 2 je 10, plus 12, plus 12, minus 12, minus 8 a minus 15 sa rovná minus 1. Takže to máme prvý determinant, ktorý musíme dať do toho vzorca. Dopíšem si to do vzorca krát minus 1 plus, predtým ako budeme pokračovať, si teraz hrňme, čo máme, aby sme vedeli, ako to bude pokračovať ďalej ten vzorec. Čiže máme minus jednotku, ktorá tam bude vždy na hodnota, respektíve poradie riadku plus poradie stĺpca, čiže 1 plus 1, krát ten prvok, ktorý sa tam nachádza, krát výsledok determinantu tejto matice, ktorá nám tu vznikla. Poďme ďalej. Plus, opäť minus 1, čiže preškrtnem zase prvý riadok, dám to inou farbou, aby si to vedeli, preškrtnem druhý stĺpec tentokrát, takže to bude 2, takže 1 plus 2, takže to bude na tretiu, krát ten prvok, ktorý sme dostali, tam, kde sa nám to preškrtlo, takže krát 2 a krát opäť determinant, ale tentokrát to bude matica bez tohto druhého riadku, takže opäť opíšem si tú maticu. Máme 2, 1, 1, 3, 5, 4, 3, 2, 2. Takže si odmyslíme, že tento stĺpec tam nie je a to, čo nám zase zostane, to bude tá naša matica, z ktorej vypočítame determinant. Opäť si opíšem prvý, druhý riadok, 2, 1, 1, 3, 5, 4 a vypočítam determinant, ako sme to ukazovali v predchádzajúcom videu, alebo ako sme to robili predtým. 2x5 je 10, x2 je 20, 3x2 je 6, x1 je 6, plus 6, kvôli tomu, že ideme týmto smerom. 3x1 je 3, x4 je 12, plus 12 a je minus 3 x1, x2 je 6, minus 4, 16 a minus 15 sa rovná 1. Opäť doplníme to, takže krát 1. Vy samozrejme všetko toto si môžete písať pod to, respektíve niekde vedľa. Ja len nechcem, aby tu bol v tom extrémny chaos v tom vzorci, aby to bolo potom jednoduchšie vypočítať. Ale všetko si to môžete písať. Ja keď som to počítal, tak som vždycky napísal túto maticu a pod to som si písal tie determinanty. A doplňoval som si to sem. Opäť máme prvý, druhý riadok, ideme na tretí, plus opäť minus 1. Minus 1 tam bude vždy. Budeme mať tretí riadok, takže 1 plus 3. 1 plus 3. Ja už to tam nebudem škrtať, ale opäť si to môžete preškrtnúť, keď chcete. A tým pádom by tam bolo toto preškrtnuté, takže krát 3. A krát opäť determinant tej matice, ktorá nám vznikla. Takže vznikla by nám matica 2, 1, 1, 3, 6, 4, 3, 3, 2. Keď preškrtnem aj tento riadok. Teraz to ukážem, aby ste to videli teda, že preškrtnem ten stĺpec a vznikne nám 2, 1, 1, 3, 6, 4, 3, 3, 2. Pokiaľ vám to škrtanie robí problém, alebo si nie ste istí tým, ako to máte napísať, tak si môžete tú maticu napísať 4 krát vedľa seba a vždycky si v tej jednej preškrtnúť, aby ste to videli lepšie. Ale keď vám to nerobí problém a viete sa v tom vyznať, tak stačí si to takto v jednej škrtnúť a viete, že ten stĺpec, ktorý robíte, tak tie zvyšné 3 okrem prvého riadka sú vlastne na výpočet toho determinantu. Poďme si to urobiť v tom skicári. Opäť ako predtým opíšem prvé dva riadky. 2, 1, 1, 3, 6, 4 a idem počítať determinant 2x6 je 12, krát 2 je 24, plus 3x3 je 9, krát 1 je 9, plus 3 krát 1 je 3, 12, minus 6, minus
24 minus 18 sa rovná. Minus 3, doplním do vzorca. Minus 3. Ja budem písať pod to, ale zase by tam bolo plus. Vy by ste mohli vedľa seba, ak by sa vám to zmestilo, samozrejme. A ideme na posledné. Minus 1. Teraz budeme mať 1 plus 4 na 1 plus 4. Opäť pre tých z vás, ktorí chcete, môžete si tam napísať rovno na 5. Ale aby ste sa nepomýlili, aby som to robil týmto spôsobom, je to jednoduchšie. Krát. Vidíme, že sa to opäť pretne, kebyže to preškrtnem, takže dajme tomu, že by som to preškrtol opäť a pretne sa to na trojke, takže krát 3. A krát determinant tej poslednej matice, ktorá mi tu vychádza, čo je tejto. Opíšem opäť prvé dve riadky, tak ako predtým, 2, 1, 1, 3, 6, 5 a idem vypočítať determinant, čo je 2 krát 6 je 12, krát 2 je 24 opäť, 3 krát 3 je 9 plus 9, 3 krát 1 je 3 krát 5 je 15 plus 15, minus 6, minus, to je 6, 30 a minus 3 krát 6 je 18, takže 18 sa rovná minus 6. Dopíšem do vzorca. Minus 6. No a teraz jediné, čo zostáva, je vypočítať tento dlhý vzorec. Opäť prejdeme si ho po častiach, vypočítate prvú časť, druhú časť, tretiu časť, vždycky tam dáte plus, ščítate a máte výsledok. Takže poďme na to. 1 plus 1 je 2, ako náhle to párne číslo z tohto čísla nám vzniká kladné, takže 1 krát 1 je 1, krát minus 1 je minus 1, dáme si plus, 1 plus 2 je 3, takže toto zostáva minus jednotka, krát 2 je minus 2, krát 1 je minus 2, takže plus minus 2, plus 1 krát 1 plus 3 je 4, takže to bude jednotka, krát 3 máme 3 a krát minus 3 je minus 9, takže opäť minus 9 a 1 plus 4 je 5, takže minus 1 krát 3 je minus 3, krát minus 6 je plus 18. Tak, tu máme minus, plus nadáva minus, takže 18 minus 9 je 9, minus 2 je 7, minus 1 je 6, takže determinant tejto matice je rovný 6. A toto je výsledok tohto príkladu. A všetko na toto video. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kľudne spravím ešte jeden príklad, pri ktorom si ukážeme ešte raz ten postup, ale nezabúdajte na to, že si môžete toto video pozrieť znovu a určite to každý z vás pochopí.